Zdravím vás pri tejto videorecenzii na herný monitor Dell Alienware AV272-5DM. Tento herný monitor som si kúpil len prednedávnom v Black Friday zľavy za okolo 180 eur. Keďže som nevidel žiadne videorecenzie v českom alebo slovenskom jazyku, rozhodol som sa takú nejakú stručnú vytvoriť sám. Takže na začiatok povieme si niečo základné o tomto monitore. Je to 27 palcový monitor s IPS displejom s rozlíšením 2560 na 1440. Má obnovovaciu frekvenciu 180 Hz. Jazd je 400 nitov, takže je to také, by som povedal, nadpriemer, lebo bežné monitory v podobnej cene sú okolo 300 nitov. Jazd by mal byť, displej je matný anti-glare, ale ako môžete teraz pozrieť, keď nakloním na lampičku, tak mierne odrazy tam vidno, hlavne napríklad tuto svieti tá lampa, tak v tej časti ten odraz je jasný. Konektivita má DisplayPort aj HDMIčko a samozrejme je tam aj USB hub, ktorý je síce nie je moc dobre vyriešený, ale je tam. A samozrejmosťou je aj ergonomický stojan. No samozrejmosťou v tomto modeli to je, ale veľa modelov to nemá. Mne sa to veľmi páči, pretože miznie mu tú nutnosť nejak podkladania monitoru a podobné neduhy tých starších alebo lacnejších modelov. Je to vlastne táto funkcia. Potrebujeme monitor vyššie, jednoduchým pohybom si to nakloním, zdvihneme. Potrebujeme monitor nižšie, zás opatrne. Vidíte, celkom ten monitor je dobre stabilný. V podstate robím to jednou rukou, nič sa nenakláňa, nič proste drží jak prikovaný, čo je veľmi dobre, lebo podľa návodu by sa mal priviazovať nejak o stenu pre istotu, ale ja si myslím, že to nie je nutné, pretože ten monitor, keď ho aj dvihnem na najvyššiu úroveň, tak akože stabilitu má a tá základňa je celkom stabilná. Základňa, keď si ho osvietime, je tak tmavo-modrej farby. Je to taká, neviem, či to uvidno teraz večer, ale je to taká atramentovo-modrá farba. Mne sa osobne veľmi páči, trochu som sa toho obavil, ale je to veľmi dobre to vyzerá. Tiež sa mi páči tento zaoblený okraj, ktorý vyzerá tak je to iné ako štandard. Tiež tu máme aj otvor pre vedenie káblov, ktorý tiež využijeme. A toto si nevšimať, to je môj z pasiku, to nie je nič s monitorom nesúvisí. To je proste aj táto vytrčená časť. Toto to je vlastne ovládanie LED pasika, čo mám zo starého monitoru ešte. No. A teraz by som prešiel k nejakým mojim osobným skúsenostiam tohoto monitoru. Monitor má celkom pekné farby, to je aj možno vidno na videu. Je pekne, nič sa neseká, a to ani nikto nečakal na novom monitore. Vyzerá to dobre, je to vhodné či už na pozeranie filmov, či už na hranie hier, alebo aj na nejakú prácu s textom a podobne. Tým, že je to 27 palcové, tak dokážete si tam rozložiť napríklad dve okná, jedno, druhé, a to si ukážeme, a tým pádom sa dobre pracuje, netreba napríklad dva menšie monitory, ale máte to na jednom veľkom. To je pre tých, ktorí ešte nikdy nemali taký veľký monitor. Ja som osobne prechádzal 22 palcového a je to znateľný rozdiel. Ďalšia výhoda je jednoduché toto meninu a ovládanie v tom menu cez taký joystick. Je to veľmi intuitívne, síce je to len v angličtine, ale všetko, čo potrebujete, tu sú napríklad nejaké módy, ja to mám momentálne na štandardnom, potom sú nejaké FPS, RPG, športový, potom tu je aj herný, ktorý som si už nejak upravoval a programoval, tu sa to dá, nejaké veci, čo sa dajú programovať. No a potom tu je ešte nenaprogramované, tí sú vôbec tieto dva naprogramované, potom tu je nejaký teplý, studený, RGB a nejaké pravedné farby. No teraz tie pozadie je modré, čierno-biele, preto sa vám to zdá, že to upravil nejak farby, ale to je tak farebne to video urobené. Tu je štandardný mód.
Potvrďuje sa kliknutím z toho stredného joysticku. Je tu ešte skrátky, napríklad doľava, keď posuniem joystickom, nastavím si jas. Keď dám joystickom doprava, som si nastavil tak, že aby mi zobrazilo tie možnosti profilov zobrazenia. Alebo dopredu, tam mám vstupy a napríklad k sebe. Ja aj tam prepínam rovno na ten mod štandard. K sebe som si nastavil, že keď náhodou budem mať herný a chcem rýchlo prepnúť do štandardného, tak stačí pačku potiahnuť k sebe. Ešte keď zobrazíme si také lepšie menu, to je tu. Tu sú ešte nejaké dodatočné nastavenie, kde som si nastavoval napríklad aj vypnutie osvetlenia tohoto zapínacieho tlačidla, ktoré keď je počítač napríklad v úspornom režime, tak neustále blikalo aj celú noc, čo ma rušilo, tak som to vypol tu v týchto nastaveniach. Tiež v týchto nastaveniach si všimnite, že keď dáme, tak je tu spodný režim, kde sa prepína, a horná lištička, kde sú vlastne aktuálne nastavenia, čo máme nastavené. Určite, ak si tento monitor kúpite, odporúčam si to nastaviť, ten response time na fast, alebo potom tam ešte myslím, že aj extra fast. To je jedno z tých základných nastavení, ale tam toho viac, čo na začiatok treba podnastavovať. No a ak vidíte, šipkou joystickom k sebe to vypnem. Takže ovládanie je veľmi jednoduché. Montáž bola tiež úplne jednoduchá, tam stačilo nadpojiť tú zadnú časť z toho stojanu monitor, čo vlastne fungovalo na takých, ako by som to povedal, cvočkov, že sa to vlastne zaklaplo a je tam vzadu také tlačidlo, ktorým sa to zase dá potom odopnúť. No a zo spodu sa vlastne o tú nožičku priskrutkovala jedna skrutka, ktorá netreba len žiadny skrutkovač, proste bol tam taký úchyt, ktorým sa to dotiahlo, zahol sa ten úchyt a tým pádom to bolo celé nastavené za pár minút. Čo som bol veľmi prekvapený, bolo to úplne jednoduché. Takže toto by sme si, toto ďalšie plus, takže jednoduchá montáž a aj nastavenie, proste všetko intuitívne jednoduché, nič zložité. Jediné, čo som neprišiel, na čo je tento Alien Vision, čo to je, zobrazí vám to nejaké ako keby mierku, neviem, či to je nejaké strieľačky, alebo čo, možno to má nejakú výhodu, ale ja osobne to nebudem asi využívať. No, to by bolo k tomuto. Potom má ten USB hub. No prosím pekne, ten USB hub je umiestnený tu zo spodu. Ak vám ja ukážem, ako sa do toho triafa, je to veľmi zaujímavé. Poprvé, keď máte monitor nízko, tak je to také, aj celkovo je to také nepraktické, musíte tu hľadať to pohmatom a potom to skúsiť tráfiť. No, teraz som to tráfil, áno. Takže tu je USB hub, dva sú tam na to sloty, ale v podstate je to pre mňa nevyužiteľné, pretože ja si radšej použijem niečo na tento štýl a mám to hneď vedľa seba. A druhá vec je, že proste keby som tu dal aj z LED pasíka, tak to tu trčia tí káble a nie je to také vizuálne pekné, takže to sa mi osobne nevyhovuje tento hub a určite ho asi ani nebudem využívať, možno len nejak výnimočne v prípade núdze. Ďalej by sme si mohli ešte niečo na tom monitore ukázať, napríklad si ukážeme tuto. Takže toto je naša pracovná plocha a keď si napríklad rozdelíme, tu môžeme si rozdeliť tieto okná, tak vidíte, ako sa dá celkom pekne na tom fungovať. Našiel som nejaký náhodný recept, aby sme mohli si to porovnať, že môžeme si takto fungovať. Toto je návod konkrétne z tohoto herného monitoru, kde máte tiež v podstate, to si tiež môžete pozrieť, že vlastne je to tu pekne všetko rozpísané, všetky nastavenia. No a teraz si môžeme skúsiť pozorovacie uhly, keď dáme nejak z boku. Ja si myslím, že to je
monitora. Spredu. Dá sa monitor aj pekne nakláňať. Pardon. Takto dozadu alebo dopredu. To je z boku, možno vidno, že ako to je naklonené. A máme tu aj funkciu pivot. Môžem ukázať, ak niekto nevie, čo to je, tak môžem ukázať. To je funkcia pivot, je vlastne, že sa nám celý displej otočí a potom si v nastaveniach môžeme aj v takomto režime vlastne ten displej pekne stojí, nepotrebuje to žiadnu najvyššiu oporu ani nič podobné. Keď si dáme nejaký dokumentík, tak to máme takto nejak. Viem si to predstaviť veľmi dobre, ako že by som mal takýto monitor ešte jeden, ktorý by bol ležmo a vedľa toho takto nastojato na nejaký chat alebo maily alebo na niečo také, že by to bolo ako keby viacero vecí vedľa seba. Tak to je tiež fajn funkcia. Takže aj takáto funkcia tu je. Takže ako výhody teda zhrnieme. Jednoduchá montáž, funkčnosť, pekné farby, fajn pozorovacie uhly, nastavenia výška, teda nepotrebujete žiadne podložky, ani stojánky, ani podklad to knihami, proste funkcia pivot, rýchla odozva, obnovovacia frekvencia, samozrejme kompatibilné s týmto G-Sync a FreeSync a kadejakými týmito grafickými kartami a podobne, a čo si myslím, že štandard v momentálnej dobe v herných monitoroch. A cena okolo do 200 eur, si myslím si, že je to ako fakt fajn monitor a len aby vydržal. Ak vydrží tak ako môj predošlý 10 rokov, tak bude top. Momentálne ho mám týždeň a som s ním spokojný, hrávam na ňom aj hry, aj na ňom som robil nejaké dokumenty, tabulky a podobne, takže splňal zatiaľ to, čo som od neho chcel. Rozhodol som sa, že vám tu vložím aj nejaké krátke ukážky z filmov počas dňa nahrávané, tak si skúsime nejaké aj s tmavými scénami, aj so svetlými scénami a neskôr si dáme aj nejakú ukážku zo hry. Těžký fregaty, torpédoborce, váleční lodě. Bože, Inaros má fakt námořnictvo. To je šílené, jak tohle vůbec mohl dokázat. Čečemoka, to je Neomina loď. Ani náhodou si to nemůžeme rozdat s 9 válečnejma loděma. Nemáme na to palebnou sílu. Holdne, vím, že chcete pomoct Neomi, ale získat zpátky protomolekulu je teď důležitější. Jo, bez obav, ale zkus ho chytat, jo, je to pak zábavnější. To nebylo ono. Omlouvám se. Dobře. Promiň. Moje chyba. To bude na prd. Krásně rovně, tak to je. Bylo to dobrý? To bylo spíš. Je Conan O'Brien. Díky, ano, díky. Je mi velkou ctí být tady s vámi u posledního dílu Simpsonových. Jsem proto jako stvořený, neboť jsem uváděl i poslední díly svých 3 seriálů. A to není konec. No a teraz spomínaná hra. Jedná sa konkrétne o Far Cry 6. Teraz tu máme nejaké nočné zábery. Need a ride.
the bullet holes. Muchas gracias. You are such a good dog. Tieto zábery mám najradšej. Z výšky, pri západe alebo východe slnka je to fakt paráda. Človek je keby na dovolenke a pritom je stále v obývačke. Myslím si, že je pecka, skúsim to zažiť tak trochu bližšie. Vyzerá to fajn. No. Ešte si urobíme jeden malý skok. No. To by bolo asi všetko, moc som sa možno rozkecal, ale tak kto chcel podrobnejšie informácie, tak sa možno dozvedel niečo viac. A prípadne, ak som niečo nespomenul a by vás niečo zaujímalo ohľadom tohoto monitoru, tak pokojne napíšte do komentáru a ak budem vedieť, tak dám vedieť.